Čaute motorradiaci, pozdravujem vás pri najnovšom videu zo série MR Tipy. Tentoraz naviažeme na tému, ako sa zabaliť na motorku. V tej prvej časti sme si povedali niečo o tom, aké rôzne typy batožiny vlastne existujú a ako sa teda na motorku zabaliť. V dnešnom diele sa budem venovať takej inej téme. Mám tu na to, povedal by som, že ideálnu motorku Hondu Rebel. Budem dnes hovoriť o tom, ako sa zabaliť práve na motorku, ktorá vyslovene nie je určená na turistiku. Ak máš turistickú motorku, je to v podstate úplne jednoduché. Má kufre, má nosiče, má všetko, kopu miesta, pohodlie, ochranu, hodíš si tam batožinu a ideš. Čo ale v prípade, že máš nejakého naháča, alebo možno aj športovú motorku, alebo nejakého malého cruisera, ako je Rebelka, a chceš ísť možno iba raz za rok na nejakú dovolenku na pár dní, alebo aj na nejaký zraz, na nejakú motoakciu a podobne. Ja tu mám niekoľko typov vlastne batožiny, samozrejme, že to bude meká batožina a navyše vám ukážem, ako sa to dá urobiť a ako sa to dá urobiť, aby to aj nebolo teda veľmi drahé. Vzhľadom na to, že teda sa nebudeš tej turistike plne venovať, tak aj využiješ to iba občasne, tak je samozrejme zaujímavá aj tá cena. Mám tu teda niekoľko produktov. Začnem štandardne asi tým najpraktickejším a to je Tangvac. V tomto prípade tento kúsok je vyslovene na vybavený teda magnetmi, ako môžeš tu navidieť, a je určený na kovové nádrže. Pokiaľ máš kovovú nádrž, tak je to veľmi dobre riešené. Toto je bežný základný Tangvac, pomerne veľký objem. Zvyčajne k tomu dostaneš teda nejaký nepremokavý obal a takisto nejaký popruh na prenášanie na pleci. Tu je nejaký ten priestor na mapu, čo sa dá využiť pre navigáciu. A štandardne tieto Tangvaky majú aj možnosť zväčšenia objemu takýmto rozipsovaním a natiahnutím, takže je to hodne praktické. Dôležitá vec, ak pôjdeš teda Tangva kupovať, je dobre tam ísť na motorke, vyskúšať si ho na motorke, či cez neho vidíš, či napríklad keď zatočíš riaditka na doraz, či ti nenarážajú do toho Tangvaku, či ti to nebude trúbiť, zapínať smerovky a podobne. A v tomto prípade veľmi univerzálna vec, ktorú využiješ nie len na tom jednom tripe, ale pravdepodobne aj každodenne. Tento Tangvac je od RSA a môžeš ho mať za 39,90, takže za 40 eur podľa mňa jedna z najpraktickejších vecí pre takéto každodenné použitie. Podobná vec ako Tangvac je takáto zadná taška. Ak máš na motorke nosič, je dobré ju dať na nosič, samozrejme dá sa dať aj na zadné sedlo, ako som to ja pre prípad tohto videa umiestnil sem. To ale znamená, že už neodvezie spolujazdca. Je to podobné ako Tangvac, takisto to má dva tieto otvory. Cena je, rovnako je tu ten nepremokavý návlek a rovnako aj táto taštička sa dá rozšíriť vlastne a zväčšiť na väčší objem. Takže napríklad, keď si spravíš nejaký nákup, niečo na večeru, alebo čo väčšinou to tam môžeš dať do tej zväčšenej podoby, odviezť sa a potom si to zasa zmenšiť. Ja osobne toto používam napríklad aj na Endure, nosím tam duše na rade, dokonca to používam na pretekoch. Tým, že je to pripevnené pevnými popruhmi, tak to neskáče a je to hodne, hodne praktické. Ďalšia vecička je drobnosť, mám ju tu na sebe. Je to takáto kapsa na stehno, v poslednej dobe veľmi populárna záležitosť. Ja osobne úplne nie som tohto fanúšikom. Je to iba na drobnosti, je to iba na vecičky. Ešte spomeniem, cena 35 eur približne, takže trošku menej ako Tangvac stojí tá taška za sedadlo. Táto kapsička na stehno, tu mám takisto poznačenú cenu, tá je za 31,90, takže podľa mňa dosť veľa na to, ako je to maličké. Veľa ľudí to dnes nosí, ja celkom nerozumiem prečo, lebo rád som na motorke voľný a keď sa dá, tak si to dám radšej do ruksaku alebo do toho Tangvaku. Navyše v tomto vidím istý problém, keď si tu dám tie osobné veci, peňaženku, mobil. V prípade nejakého pádu si myslím, že poprvé sú tie veci rozbité a po druhé si predpokladám, že budem mať riadnu minimálne modrinu na tom stehne. Že takisto, keď už dojde k tomu najhoršiemu, že sa šmýkate niekde po asfalte, je dobré nemať na sebe zbytočné veci, ktoré sa môžu proste zavadiť o niečo a teraz vás to rozkotúľa a podobne. Čiže ja osobne tomuto úplne nefandím, nechám to už na vás. Je to veľmi maličká vec, čo sa týka objemu na to, aby to bola vyslovene nejaká batožina. Teraz sa presunieme k ďalšej praktickej veci a to je niečo, čo sa volá lodný vak. V tomto prípade je to taká stredná verzia, sú veľké tie lodné vaky, ktoré majú 50 litrov, čo je môj najobľúbenejší typ batožiny na akúkoľvek motorku. Ja často berem testovačky a idem s nimi aj dlhšie cesty, alebo sa vraciam
napríklad z Bratislavy do Košíc. Takto som prišiel aj na Rebelovi a mal som tu svoj lodný vak, alebo idem s tými motorkami aj do zahraničia. Ak tá motorka absolútne nie je na turistiku vybavená, tak lodný vak to väčšinou vyrieši, či už na sedadlo alebo na zadný nosič. Toto tu je také stredné prevedenie, asi 30 litrové, nie 50 litrové, a navyše je to kombinácia s ruksakom. Takže k lodnému vaku štandardne tiež je teda popruh, ktorý sa dá dať tiež ešte na rameno. Cena konkrétne tohto vodotesného batohu RSA Visibility je 31,90, čiže či už tento menší alebo aj ten veľký, takisto cena je tam hodne priaznivá vzhľadom na objem, ktorý to poskytuje. Je to kompletne vodotesné, takýmto spôsobom sa to vlastne uzavrie a môžete sa spoľahnúť, že tie veci jednoducho nepremoknú. Ten lodný vak si viete pripnúť aj nejakými popruhmi, teda dozadu, a v prípade záujmu ho môžete vlastne nosiť tento konkrétny ako ruksak, takže je to tiež vyslovene, že praktické. Navyše tá farba, samozrejme, či už to máte na chrbte alebo na motorke, je to veľmi dobre viditeľné, takže to prispieje aj k tej vašej bezpečnosti. Tento lodný vak tu inak má ešte aj takýto ventil, s ktorým viete, ak tam uzavriete nejaký vzduch, tak ho viete vlastne vypustiť, pretože tým, že je to vodotesné, je to vlastne z gumy, je na to podlepené tie švy, tak naozaj ani ten vzduch sa odtiaľ nevie dostať. Takže zasa za slušné peniaze, veľmi, veľmi dobrá a praktická vec. No a teraz prejdem k tomu poslednému a takému najpraktickejšiemu, a to sú bočné kapsy. Meká batožina, má vnútri nejaké výstuhy, takisto dostanete nepremokavý návlek k tomu a ďalšie popruhy, s ktorými tiež to viete aj odniesť na pleci, respektíve ďalšie popruhy, ktorým sa to dá ešte zaistiť. Rovnako aj tu platí tá možnosť zväčšenia objemu rozipsovaním. Má to aj nejakú bočnú kapsu. Samo o sebe to vlastne úplne nepremokavé nie je, preto ten návlek k tomu je. Montuje sa to veľmi jednoducho. Ja som v tomto prípade demontoval, respektíve povolil sedadlo. Slúžia na to dva veľmi dlhé suché zipsy. Ideál je to dať pod sedadlo na tú motorku a máte to vybavené. Ako si všimnete, na Rebeli nie je problém ani s výfukom, takže paráda. Tie kapsy sa snažia robiť neveľmi vysoké. Ak tá motorka má výfuk hore, môže to byť problém. Takisto aj v tomto prípade hovorím, že je lepšie si to vyskúšať na tej motorke rovno v predajni. Praktická záležitosť, pod to tie plasty, predtým než si nahodíte takúto vec, rovnako to platí, môžete aj pod tankvak, kúpte si priesvitnú fóliu, nalepte si to tam a zabraníte tomu, aby vám to oškrelo nejaký lak. Tu sú ešte spomínané malé popruhy, ktorými sa dajú pomocou týchto očiek tie kapsy ešte zafixovať na tej motorke. Tieto kompletné kapsy, tak ako sa na nich pozeráme, sa volajú RSA Trip a stoja 79,90, takže znovu priaznivá cena, povedal by som, za dosť plnohodnotné riešenie, kde sa dá dať dosť veľa vecí a neobsadíte si to sedadlo spolujazdca. Ako vravím, motorka, keď by mala zadný nosič, tak je to vyriešené. Celý tento kit, ktorý tu vidíte, v podstate nemyslím si, že potrebujete úplne všetko. Viete si z toho vybrať iba to, čo je pre vás zaujímavé, ale keby ste toto všetko chceli, tak to stojí okolo 220 eur, takže si myslím, že 219,50 dokonca. Takže si myslím, že veľmi priaznivá cena a dá sa povedať, že z motorky, ktorá na prvý pohľad nebola vôbec pripravená na turistiku, sa viete nabaliť dokonca možno aj vo dvojici na nejaký ten výlet. Samozrejme, Rebelka nie je ideálna motorka pre jazdu vo dvojici, ale čo sa týka tejto batožiny, určite by sa to dalo. Toľko teda odo mňa pre toto video. Ak teda turistika nie je vaša hlavná činnosť, ale sem tam sa potrebujete odviesť, tak dúfam, že som vám dobre poradil. Vyberte si to, čo pre vás najviac zapasuje a čo vám najviac vyhovuje. Ja by som týmto ešte chcel poďakovať firme MotoZMSK, ktorá vlastne mi poslala a zapožičala tieto produkty od firmy RSA do tohto videa na ilustráciu pre vás. No a ako vždycky, ďakujem, že sledujete naše videá, ďakujem, že sledujete Motorajde.sk a vidíme si sa pri ďalších videách na Motorajde. Majte sa pekne, pozdravujem z Avia. Čauko!